好。To, čo? Mami! A! Ty čo tu robíš? A s ním Julo, ja ťa zabijem! Čo, prestaň! Už! Počkaj, my tu nie! Hey. To vyzerá, počkaj! Auta! Šeška! Ne, ne, ne! Staj! Počkaj, počkaj, počkaj. Dobre, sme v dome Božom. Podzem ti hovorí! A? Dobre, ja idem k tebe. Ak mi slúbiš, že sa upokojíš a že si ma vypačuješ. Poruším piate prikázanie, zabijem ťa, pak sa počkaj, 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 už! Priestaj Bohu! Obleca hriešnica, nech je odpustené! Dobre, ale v čom je problém? Všetci traja sme dospelí ľudia. My dvaja s tvojou mamou sme sa priťahovali od začiatku, si nič neurobil. Ja chcem to počuť! Počkaj, počkaj! Vieš čo? Nechý čo? Mal by si sa tešiť z toho, že si tvoja mama v ťažkej životnej situácii našla rozptýlenie. Poď ticho, ty diabol skazený! Dobre, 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 dobre. Spontánne, Bohuž. My sme to neplánovali. Nikto z nás, no nie? No, no vidíš. Spontánne. Ja viem. Prestaň! Bohuž! Bohuž! Prestaň! Milan? Tati? Som tu správne na fare.